Dobrý deň, vítam vás u nás v cukrárni. Dnes som si pre vás pripravila recept na čajové pečivo, tieto chutné pistáciové madlenky s malinami. Poďme si pripraviť cesto na madlenky. Je naozaj jednoduché, zvládne ho každý. Najskôr zmiešame všetky suché prísady. Cukor, múku, pistácie najemno mleté, prášok do pečiva. Všetko spojíme a prekyprime metličkou. Potom môžeme začať pridávať tekuté prísady. Roztopené maslo a vajíčka. Maslo nesmie byť horúce, aby sa vajíčka neuvarili. Všetko spojíme a vymiešame hladké cesto. Hotovým cestom naplníme cukrárske vrecko bez špičky. Cesto budeme nanášať do madlenkovej formičky. Ja tu mám takúto silikónovú. Je dobré ju ešte trošku vymazať maslom a vysypať múkou. Ak nemáte takúto špeciálnu formičku, môžete pokojne použiť aj kovovú formu na medvedie labky. Na cukrárskom vrecku odstrihneme malý otvor. Cesto nanesieme do každej formičky. Zatiaľ iba do polovice. Teraz pridáme maliny. Môžeme použiť čerstvé alebo mrazené. Zvyšné cesto nanesieme do formy tak, aby sme schovali všetky maliny. Takýmto spôsobom minieme celé cesto a všetky maliny. Takto pripravené madlenky pečieme veľmi krátko, 8 až 10 minút vo veľmi vyhriatej rúre, môže mať 190 až 200 stupňov. Do zlatista upečené madlenky sme nechali vychladnúť vo forme, takto nám pôjdu ľahko vylúpnuť. Opatrne ich z formy vyberieme. Teraz sa môžeme pustiť do prípravy polevy. Vo vodnom kúpeli roztopíme bielu čokoládu s troškou oleja. Roztopenú čokoládu stiahneme z ohňa a rozmiešame do hladka. Madlenky namáčame do polevy a ešte kým záschne, ich posypeme mletými pistáciami alebo mrazom sušenými jahodami. Polevu necháme stuhnúť a madlenky môžeme servírovať. Takto rýchlo a jednoducho sme si pripravili tieto chutné pistáciové madlenky s malinami. Najlepšie chutia čerstvé. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.